uprostred našej krajiny stojí vrch Sitno, v ktorom je tajomná jaskyňa. V nej podľa prastarej povesti sedia na koňoch statoční rytieri v plnej zbroji a čakajú, kedy bude ľuďom najhoršie, aby im išli na pomoc. Najmenší z nich je však nedočkavý. Už? Ešte nie. Ja už veru dlhšie čakať nebudem, ale pôjdem do sveta krivdy naprávať. Darmo ostatní rytieri prehovárali najmenšieho z nich. Keď videli, že sa od svojho úmyslu nedá odhovoriť, darovali mu prsteň. To nie je obyčajný prsteň, ale čarovný. Ak ním zakrútiš a na nás pritom pomyslíš, vojde do teba naša sila a staneš sa nepremožiteľným. Ale pamätaj si, túto čarovnú silu môžeš použiť len vtedy, keď budeš dobru a spravodlivosti pomáhať. Putoval rytier Malíček na svojom koníkovi svetom, až prišiel k miestu, kde končilo svetlo a začínala tma. Jo, koník môj milený! Jo! Dookola bola pustatina. Kvety nekvitli a tráva nerástla. Neukrývaj svetlo, dobrý človek. Ale radšej mi povedz, prečo je vo vašej krajine taká tma, že by sa dala mečom krájať? Vidím, že nepatríš ku kráľovým tieňom, keď sa svetla nebojíš. A prečo by som sa mal svetla báť? Dobre teda, poviem ti, prečo je u nás taká tma. Pred mnohými rokmi priletel na obrovskom vtákovi čierny kráľ so svojím vojskom tieňmi. Tiene pod ochranou vtáka zatienili slnko a odvtedy žijeme v biede. Koho však tiene chytia so svetlom, toho zavrú do väzenia. Je to veľké nešťastie. Vráť sa domov, dobrý človek, a už sa neboj. Onedlho bude opäť svietiť slniečko na vašu krajinu. Jo! Na vrchole skaly trónil veľký čierny vták. Pri jeho pazúroch odpočívali tiene, ktoré bez váhania napadli Malíčka. Napadli, ale zle dopadli. Vráť sa tam, odkiaľ si prišiel, čierny vták. Ty si mi ale pekný vtáčik, veď počkaj. Vták chcel Malíčka striasť zo svojho peria a hádam by sa mu to aj podarilo, keby si Malíček nespomenul na svoj čarovný prsteň. Bratia moji, myslím na vás. A teraz z teba urobím vtáčika letáčika. Pozri sa, koníček. Tma ustupuje. Ideme za ňou. Tma sa strácala
Slniečko opäť začalo svietiť a doviedlo ich až pred bránu hradu, v ktorom sa ukrýval čierny kráľ so svojimi tieňmi. Keď malíčka zbadali tiene, rýchlo privreli bránu, aby k ním neprenikol ani kúsok svetla. Meč prechádzal tieňmi ako maslom, ale neublížil im. Už mal malíček na mále, keď si spomenul, že na tmu je najlepšie svetlo. Ako náhle jeho lúč dopadol na tieň, hneď sa rozplynul. Slniečko, máš tu prácu. Len svetlo nie! Kde si sa ukryl, čierny kráľ? Á, tu si. Ukáž sa, nech si na teba posvietím. Pomoc, pomoc! A je po kráľovi. Iba koruna po ňom zostala. Hurá! Hurá! Nech žije tie malíček! Hurá! Hurá! Nech žije malíček! Kráľovstvo tmy sa pominulo. Znovu svieti slniečko a všade je svetlo. Ďakujeme! Hurá! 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 Ďakujeme ti! Sláva! Ďakujeme, sláva! A vy si, dobrí ľudia, pamätajte, že bez svetla sa nedá žiť. A dbajte, aby vás už nikdy nepohltila tma. Rytierovi malíčkovi trikrát hurá! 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 Bolo to síce štyrikrát, ale to nič. Malíček sa vrátil do jaskyne pocitno medzi svojich bratov, aby spolu s nimi čakal, kedy bude ľuďom najhoršie. Ale ako ho poznáme, dlho čakať nebude. A čoskoro sa opäť vypraví do sveta krivdy naprávať.